Zdravím, volám sa Lukáš a ideme si ukázať inštaláciu dvojkrídlovej brány s pohonmi. Ako vidíte, tu je jeden pohon nainštalovaný, druhý pohon, takisto control box. Pozrieme sa na to viac zblízka. Ako vidíte, je to uchytené 4 šrobami. Z pohonu ide kábel, ktorý sa ťahá pod betónom a vystupuje na druhej strane. A ideálne usadenie je zhruba tak 5 až 10 cm od okraja brány. Toto moje je trošku moc blízko, nevadí. Takže prejdeme k druhému pohonu. Tu je inštalácia podobná. Takisto ideálne je tých 5-10 cm. Ako vidíte, z obidva tieto káble, jeden druhý, idú do control boxu a ešte odtiaľ vychádza aj zápojka na 220 V. Prejdeme ku control boxu. Máme tu tlačítka 1, 2. Jednotkou sa ovláda tento pohon, ktorý sa volá Moto Delay v control boxe. Čiže jednotka Moto Delay. Vyskúšame si ho hneď. Smagneme jednotku. Otvára sa nám iba polka brány. Stop. Smagneme opäť jednotku. Polka brány sa nám zatvára. Alebo Moto Delay. Čiže ľavý pohon Moto Delay, pravý pohon je Moto 1. Vyskúšame to celé otvoriť, to je dvojkou. Ako vidíte, prvá sa otvára ľavá časť, po nej sa začne otvárať pravá časť. Je to v podstate tak robené, aby sa neotvárali súčasne. Ako vidíte, tu máme tento prírazník a takisto keď zavrieme, tak prvá sa začne zavierať táto časť, pretože tá nám zachytí tú druhú, tá sa začala zavierať teraz. Tak, hotovo. Čiže takto to zhruba nejako funguje. Inštalácia je kvázi dosť jednoduchá. Treba si uchytiť. Ideálne by bolo niekde tu. Takto, zhruba tých 10 až 15 cm. Ďalej ja som to robil tak, že som to najprv uchytil SK páskami a našteloval a potom som to uchytil napevno šrobami. Čiže toto pomocou tých gombíkov sa to dá ovládať aj diaľkovým ovládaním. Teraz sa ukážeme zapojenie vnútri control boxu.